Čaute people, v dnešnom videi ideme pre moju segru, takže už som trošku z domu a som sa rozhodla, že idem pre moju segru, pretože zima je pretože máme v robote a ona vždy príde neskôr a moja segra tam je potom v škôlke dlhšie, takže som sa rozhodla, že idem. A vrstím. Neviem, zima. Proste takto idem a takto tu fučí oproti. Keď idem takto, nefučí, úplne v pohode. Takto, som sa na severný podých, vole. Takto je úplne v pohode a teraz ja brzdem, takže ja sa ozvem. Keď tento vzduch prejdem lebo ešte ma čaká iba 2 minútky, aby som toto prešla na tejto uličke 2 minúty, alebo môžem kľudne ešte natáčať, a asi nie, pretože pre vás to je nuda, keď takto kráčam. Takže ja sa ozvem, keď budem pri úrade a tam sa ozvem a potom budeme pokračovať normálne, ako pôjdem do školky, tak. Takže uvidíme sa za 2 minútky. Takže ja už sa nachádzam pri úrade a prichodím mi správy, pretože som nemala doma Wi-Fi, pretože ma táto odpojil, takže alebo neviem, možno nešiel signál, neviem. Pardon. Takže toto je teda už skoro som pri mojom bratrancovi, čo má YouTube kanál tiež, ale neviem, ja som myslela, že bude teplo ako trošku, hej. Lenže není teplo, ale je zima. A ja som tu po prúde, takže ja som myslela, že bude trošku tepločko, lenže nie. Takže ja sa ponáhľam, pretože ja už chcem byť domov. Ja už chcem byť v škôlke, lebo nemám také teplúčko, chápem sa. Dobre, tuto sa nachádza moja autobusová zastávka. Je tu červené auto, kto sa prvý pohne je lesba. Ale ja teraz nemôžem hrať. Ja musím pokračovať. Máme červené autičko. Kokos, aké mám suché peria. To nie kvôli tomu, že si nenatieram, ale kvôli tomu, že je zima. Lebo máme červený ufak. Dobre, ja sa ozvem, keď budem v škôlke. Takže ako vidím, bude to ešte trošku trvať. Lebo akože už som tu v škôlke, hej. Pri bráne, ale uvidíme sa za chvíľku. Takže už som v škôlke. Pri škôlke, takže ja už vchádzam dnu. Takže oni ešte spia, že? Ale nie. Že sme tu. Sadni. Dobre, kde máš mikinu? Tu mám. Sa škrábla. Ja? Už máme
veci, všetko, ona je obutá, prezlečená. A tu máme hento. Ja viem. A Tereska tam už není. Čo vás čaká? Ona je Wow. doma. No, super. Ona je chora. Dobre, ja už tu mám tieto hračky jej, ona je obutá, všetko. Ahoj, Lenka. Ahoj, Linduška. Ona má tu brzdy. Sa nepatrí. Ona má tu brzdy a ja. Skoro padlo. Ispa. Dobre, ja proste sa snažím čo najrýchlejšie byť doma. Pretože nás čaká ešte taká veľká cesta. Že to je... Mám tu je hračky kapibára. To má auto kapi, ovca. Na. Kapi, ovca. Daj mi ruku. Takže tak. Je to auto stop. Ja sa teším, keď budem doma. Alebo môžeme čakať mamu. Ja neviem, kedy chodí. Lebo ona už je asi v autobuse, neviem. Čo robíš pre Boha? A ja takto chodím každý deň ráno. Nie, musím... Daj mi kapibára, čo podržím. Kapibára. Susink. Čo chceš povedať? Daj mi ruku, lebo ty kybneš a... Na čo si ty bereš tú masku každý deň pre Boha? Vidíš? A mali ste karneval? Nie. Lebo ona... Pretože ja som hovorila, že ráno. Dobrý deň. Lebo ja som hovorila Linde ráno, že nech si nebere tú masku každý deň. A ona taká, že ona bude... Nie, že áno, budem si ubrať, že my máme karneval. Nemali karneval. Nemali. A prečo nebude? Ona má sa hrať teraz za kukuriky, lebo vidí kury. Vidí kury, túto parku, no je parku. Oni nás pôjdia. Kurky, padlo. Nemôžem vám to ukázať, pretože držím. Super, ajdu. Takže na dnes to bude všetko. Som rada, že ste pozerali toto video. A ak ste sa dostali až sem, tak nezabudnite dať like a odber. A do komentárov napíš, či máš sestru alebo brata. Takže tak, uvidíme sa u ďalšom videu. Bye!